Ahoj, moje meno je Elda a ja ťa vítam pri mojom ďalšom videu. Dnes sa spolu pozrieme na jedno zázračné slovo, ktoré si už možno počul alebo počula. Predstav si, že ráno otvoríš oči a skôr, než začneš preklínať budík alebo rozmýšľať, ako prežiť ďalší deň v robote alebo v škole, tvojou prvou myšlienkou je teším sa. Nie preto, že máš dokonalý život. Preto, že ťa čaká pláž alebo výhra v lotérii, ale preto, že ten deň má zmysel. V japončine existuje krásne slovo, ktoré to vystihuje. Ikigai. Iki znamená život. Gai hodnota, dôvod. Spolu to znamená dôvod žiť. To, prečo ráno vstávaš z postele. Je to kombinácia zmyslu, radosti, prínosu a motivácie. Niečo, čo ti naplňa srdce, dáva hodnotu tvojim dňom a čo by si robil aj zadarmo, len preto, že ťa to živí vznútra. Predstav si 4 kruhy, ktoré sa pretínajú v strede. Čo miluješ, v čom si dobrý, čo svet potrebuje, za čo ťa môžu zaplatiť. Tam, kde sa všetky 4 pretínajú, to je tvoj ikigai. Znie to možno ako luxus, ale pozor. Ikigai nemusí byť len tvoja práca. Môže to byť starostlivosť o deti, môže to byť tvoj blog, záhrada, tvoj vplyv na druhých ľudí, tvoje umenie. Je to tvoj oheň, tvoja podstata. Na západe nás od malička učia niečo iné. Nájdi si stabilnú prácu, zarábaj peniaze, kúp si dom, auto, hypotéku, ale málo kto sa opýta, a čo ťa skutočne teší? Školy nás učia pamätať si dátumy a vzorce, ale neučia nás, ako objaviť vlastný zmysel. A to je škoda, pretože človek, ktorý pozná svoj ikigai, má vnútorný kompas. Nie je stratený v živote. Ako nájsť svoj ikigai? Nie je to jedno kliknutie. Je to proces seba poznávania, ale môžeš začať aj takto. Zober papier a rozdiel ho na 4 časti. V každej odpovedz. Čo milujem robiť? V čom som fakt dobrý? Čo svet alebo druhí ľudia potrebujú? Za čo by mi ľudia boli ochotní zaplatiť? A teraz sa pozri. Kde sa odpovede začínajú prepájať? Nemusíš nájsť dokonalý stred hneď. Niekedy stačí len ísť tým smerom. Ak nemáš ikigai, čo sa stane? Budeš sa cítiť vyhorený, zaseknutý, nevidíš zmysel. Každý deň je len ďalší deň. Život bez ikigai je ako loď bez kompasu. Môžeš byť silný, pracovitý, šikovný, ale nevieš, kam vlastne ideš. Teraz ti poviem 3 príbehy, ktoré ukazujú silu ikigai. Babky z Okinavy. Najdlhšie žijúce ženy na svete. Na japonskom ostrove Okinawa žije najviac storočných ľudí na svete. Vedci sa tam išli pozrieť, v čom je ich tajomstvo. Nie je to len zelený čaj a tofu. Každý človek tam mal svoj ikigai. Niečo, čo robil každý deň s radosťou. Napríklad stará pani, 102-ročná, každý deň vstáva o 6 ráno a robí kvety z papiera, ktoré rozdáva po dedine. Nie preto, že musí, ale preto, že vie, že rozdáva radosť. To je jej dôvod žiť a práve to ju udržuje pri živote. Muž, ktorý sa vzdal miliónov, aby učil deti hrať na gitaru. Volal sa James. Pracoval v bankovníctve v New Yorku. Zarábal 100 000, nosil oblek, pil kvalitné víno. Ale cítil sa prázdny. Každý deň bol rovnaký. Nevedel, prečo vlastne žije. Raz sa po práci prešiel okolo komunitného centra, kde hralo pár detí na gitaru. Spomenul si, ako on sám miloval hudbu ako dieťa. Začal tam chodiť každý týždeň. Zadarmo ich učiť. Neskôr sa vzdal práce, kúpil malý dom a založil neziskovku, kde učil hudbu detí z chudobných štvrtí. Zarábal menej, ale žil viac. Slovák, ktorý pečie chlieb a mení tým ľudí. Miro Strenčína vyštudoval ekonomiku, pracoval v korporáte, ale stále sníval o tom, že bude piecť chlieb. Ten pravý, kváskový, poctivý. V jeden moment vyhorel. Všetko mu liezlo krkom. Začal piecť len pre seba, potom pre kamarátov, potom pre trh. Dnes má malú pekáreň a keď rozpráva o chlebe, má iskry v očiach. Raz mu jedna staršia pani povedala: Váš chlieb mi pripomenul detstvo a ja som si poprvýkrát po rokoch sadla
so susedov a rozprávali sme sa pri krajci. Miro nepredáva len chlieb, predáva zážitky, spomienky, ľudskosť. Aj to je ikigai. Tvoj ikigai nemusí byť veľký, nemusí byť populárny, ale musí byť úprimný. Nie je to o tom byť úspešný podľa druhých, je to o tom byť pravdivý voči sebe. Možno to bude trvať roky, možno sa tvoj ikigai zmení viackrát za život, ale hľadať ho stojí za to. Pretože keď ho nájdeš, život prestane byť o prežití a stane sa cestou, ktorá má dušu. A ak ťa táto myšlienka zaujala, dáv si tých 4 otázok na papier. Alebo sa len zamyslí, čo si robil ako dieťa, čo ťa bavilo. Možno tam niekde leží tvoj zabudnutý ikigai. A hlavne, nezabudni žiť. Nie len existovať. A pamätaj, najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.